Vaneska a tajomstvo štvorcového úsvitu, časť 1. Vaneska pocítila zvláštne brnenie v končekoch prstov. Nebolo to prvýkrát, čo držala v ruke hernú konzolu, ale dnes to bolo iné. Obrazovka neblikala len tak obyčajne. Vyžarovalo z nej teplé, zlatisté svetlo, ktoré voňalo po čerstvo pokosenej tráve a ihličí. Skôr než stihla žmurknúť, izba okolo nej zmizla. Keď otvorila oči, nestála na koberci vo svojej izbe. Stála na vrchole kopca, ktorý nebol oblý, ale zložený z dokonalých zelených kociek. Obloha nad ňou nebola modrým nekonečnom, ale nádhernou mozaikou svetlomodrých štvorcov, po ktorej plávali oblaky pripomínajúce biele vankúše. Som v Minecrafte, vydýchla Vaneska a jej hlas znel jasne a zvonivo. Pozrela sa na svoje ruky. Neboli to jej bežné dlane, ale úhľadné, mierne hranaté ruky dobrodruha. Na sebe mala svoje obľúbené tyrkysové tričko, ktoré teraz ladilo s čistou vodou v jazierku pod kopcom. Prvé kroky v neznáme. Vaneska vedela, že v tomto svete čas plynie inak. Slnko, veľký žiariaci štvorec, bolo vysoko na oblohe, čo znamenalo, že má čas pripraviť sa na prvú noc. A každý správny hráč vie, že prvá noc je skúškou odvahy. Zišla dole z kopca k najbližšiemu háju. Stromy tu boli vysoké a ich koruny tvorili husté bloky lístia. Vaneska podišla k jednému z nich. Prepáč, stromček, zašepkala a siahla na kmeň. Na jej prekvapenie nepotrebovala sekeru. Stačilo sústrediť svoju vôľu a po pár úderoch sa blok dreva s tichým puk premenil na malú, levitujúcu kocku, ktorá jej vhúpla priamo do dlaní. To je ono, zajasala. Čoskoro mala v batohu dostatok dreva na to, aby si vyrobila svoj prvý pracovný stôl. Položila ho na zem v tieni veľkého dubu. Práca jej išla od ruky. Vyrobila si drevený krompáč a lopatu. Cítila sa mocná. Tento svet jej patril. Priateľ z Trstia. Ako sa Vaneska túlala popri rieke a hľadala vhodné miesto na svoj prvý domček, začula zvláštny zvuk. Mňau, mňau, mrr. Otočila sa a v hustom cukrovom trstine uvidela dve žlté očká. Bol to malý kocúr. Mal srsť čiernu ako uhoľ a na labkách biele ponožky. Nebol to však obyčajný Minecraft kocúr. Pôsobil rozumnejšie, ako by na niečo čakal. Ahoj maličký, prihovorila sa mu Vaneska a siahla do batohu. Našla tam surovú rybu, ktorú predtým chytila v pličine. Len čo rybu podala smerom k trstiu, kocúr vyskočil. Ladne dopadol na kocku piesku a s chuťou sa zahryzol do dobroty. Budeš sa volať Tieň, rozhodla Vaneska. Kocúr spokojne priadol a obtrel sa jej o hranatú nohu. Od tej chvíle už nebola sama. Stavba prvého útočiska Slnko sa pomaly začalo skláňať k obzoru a obloha naberala odtiene oranžovej a fialovej. Vaneska vedela, že musí konať rýchlo. Našla malú jaskyňu v úbočí hory, ktorú sa rozhodla premeniť na svoj dočasný domov. S tieňom po boku začala kopať. Bloky kameňa pod jej krompáčom mizli a uvoľňovali priestor pre útulnú izbu. Tieň sa usadil na vyvýšenom kameni a pozorne sledoval okolie. Vaneska postavila dvere z tmavého dreva a do okien osadila sklo, ktoré pretavila z piesku pri rieke. Ešte posteľ, zamrmlala si pre seba. Našťastie, neďaleko sa páslo niekoľko ovečiek. Vaneska s nimi vymenila trochu pšenice za vlnu a čoskoro v rohu jaskyne stála mäkká červená posteľ. Keď posledné lúče slnka zmizli a svet zahalila tma, Vaneska zapálila fakle. Steny jaskyne zalialo teplé svetlo. Vonku sa ozvalo prvé zastoňanie. Zombíci vyliezali zo svojich úkrytov a kdesi v diaľke hrkotali kosti kostlivcov. Nočné tajomstvo. Vaneska ležala v posteli a tieň jej spal pri nohách. Nemohla však zaspať. Pozerala sa von malým oknom na hviezdy, ktoré vyzerali ako rozsypané diamanty na čiernom zamate. Zrazu uvidela niečo nečestné. Na lúke pred jej domom niečo žiarilo. Nebol to oheň ani svetlo fakle.
Bolo to jemné, modrasté svetlo, ktoré pulzovalo v rytme srdca. Tieň, pozri, pošepkala. Kocúr okamžite vyskočil a nastražil uši. Vaneska opatrne pootvorila dvere. Vedela, že je to riskantné, ale zvedavosť bola silnejšia než strach. S mečom v ruke vyklzla von. Tieň kráčal tesne za ňou. Chvost mal naježený. Došli k miestu, kde svetlo vyvieralo priamo zo zeme. Vaneska odhrnula vysokú trávu a uvidela podivný úkaz. V zemi bol zasadený blok, ktorý nikdy predtým nevidela. Nebol to kameň ani hlina. Bol to kryštál, v ktorom sa hýbali obrazy. Keď sa k nemu Vaneska priblížila, obrazy sa vyjasnili. Videla v ňom hrad z lietajúcich ostrovov, draka so žiariacimi očami a samu seba, ako drží v ruke zlatý kľúč. Čo je to? Vydýchla. Len čo sa prstom dotkla kryštálu, celým svetom otriaslo tiché zadunenie. Zem pod jej nohami sa jemne zachvela a z kryštálu vyletela malá modrá iskra, ktorá sa usadila na jej hrudi ako brošňa. Prísľub dobrodružstva. V tej chvíli sa z lesa ozval prenikavý rev. Nebol to zombi ani pavúk, bolo to niečo oveľa staršie a mocnejšie. Vaneska pochopila, že jej príchod do tohto sveta nebola náhoda. Kryštál bol mapou a iskra na jej hrudi bola kompasom. Rýchlo sa vrátila do bezpečia jaskyne a zamkla dvere na 3 západy. Tieň sa na ňu pozrel svojimi veľkými očami a ticho mňaukol, ako by hovoril. Teraz sa to len začína. Vaneska si sadla k stolu a do svojej prázdnej knihy napísala prvú vetu. Moje meno je Vaneska a dnes som zistila, že Minecraft nie je len hra, ale svet, ktorý potrebuje hrdinu. Vonku zúrila búrka, ktorú vyvolal jej dotyk s kryštálom, ale Vaneska sa už nebála. Vedela, že má priateľa, má domov a má cieľ. Zajtra sa vydá za modrou iskrou, hlbšie do lesov, za hranice známych biómov, tam, kde sa kocky spájajú s mágiou. Zaspala s rukou na hrejivej modrej iskre, zatiaľ čo za oknom tancovali blesky a svetielkujúci kryštál na lúke pomaly mizol v rannej hmle, čakajúc na moment, kedy ho Vaneska opäť nájde.